A dnes si povieme niečo viac o leg presse, leg press, čo áno, čo nie, aké chyby robíte a na čo všetko sa dá leg press využiť. Prvá najčastejšia chyba je, že kolena si myslíte, že čím nižšie dávate kolena, tým bude efektívnejší ten cvik. Nie je to až tak. Ako náhle dávate k sebe tie kolena, tak zadok sa nadvihuje, kríže sú shrbené a nie je to dobré, pretože si môžete ublížiť. Kolena pekne rovno a do takej hĺbky idete, aby ste sa neodpájali od stroja a vydýchnete, hej? Nádych, zadok je dole, kríže pripevnené a výdych hore. Ďalšia chyba kolena prepínate. Bacha na to, nikdy neprepíname kolena, čiže spravíš nádych, výdych a len potiaľ to zatlačíš, nie sem. A teraz si ukážeme, na ktoré svalové partie nôh je leg press vhodný. Takže keď si dáme nohy úplne úzko vedľa seba, tak nám pracujú predné stehná. Keď ich dáme na šírku ramien a trošku špičky vytočíme, tak nám pracuje zadok. Keď dáme širšie špičky do strán, tak nám pracujú vnútorné stehná a zadok. Ďalej.